Chceš zažiť trošku adrenalínu a nachádzaš sa na Liptove alebo v okolí Donovalov? Poď sa s nami pozrieť na feratu Dve veže, ktorá sa nachádza v dedinke Liptovské Revúce. Vôbec nevadí, že ste si ferátové sety zabudli alebo ich nemáte. Požičať si ich viete práve vďaka karte Multisport. V dedinke hneď vedľa Liptovská osada sa nachádza hotel Gotal a hneď vedľa aj Koliba. Na oboch miestach si viete ferátové sety požičať. Čo sa týka výbavy, včera bolo upršané fakt zlé počasie, dneska sa to úplne otočilo. Takže ja som si zobrala pre istotu aj vysoké topánky, aj nízke, aj dlhé nohavice, aj krátke, ale je tak teplo, že ideme to naozaj čo najviac zredukovať, čiže krátke tričko, kraťasy a zoberiem si tieto nízke skarpy. Čo sa týka výbavy, tak ako si môžete aj požičať ferátový set a sedák s príľbou, tak to máme aj my. Naviac máme rukavice a pre istotu sme zobrali aj hrudný úväz, ak by sme chceli ísť na tú najťažšiu feratu. Ako ste už mohli vidieť v predchádzajúcom videu, ktoré sme točili pred pár rokmi, kde sme hovorili o tom, ako sa bezpečne pohybovať na ferate, ako si celý úväz dať na seba bezpečne a správne. To sme točili práve tu, čo si môžete aj pozrieť, ideálne predtým, ako idete na feratu. No a dneska si pozrieme konkrétne tie jednotlivé ferátky, pretože sa ich tu nachádza viac ako 8. Sú to vlastne v rôznej obťažnosti na jednej skale situované, tak poďme sa na to pozrieť. Čo sa týka topánok, úplne najideálnejšie aj z pohľadu šetrenia svojej obuvy je to, aby mali topánky, ktoré beriete na feratu, túto prednú špičku, takú prehnutú až dopredu, pretože vy keď postupujete na tej ferate, občas v podstate kopnete do skaly alebo sa aj na tej skale pohybujete, tak ideálne to mať chránené, aby ste si obyčajné topánky hneď nezničili. No a samozrejme nebrať si len také topánky do mesta s rovnou podrážkou. Ja mám podrážku Vibramovú na oboch topánkach. Väčšinou sa feraty nachádzajú v horách, my to tu máme našťastie len nejakých 5 minútiek prístup, ale tiež je to v lese, kde je prístup cez takú lesnú cestičku, takže ideálne si zobrať topánky do terénu. Priamo pod ferátou vás čaká takáto informačná tabuľa, kde nájdete informácie o tom, aké feraty na vás čakajú, aká obťažnosť, ako si obliecť ferátový set. My budeme postupovať tak, že najprv pôjdeme na tie ľahké feraty, máme tu najľahšiu feratu A, B, potom dve B-čkové, čiže 3 relatívne také feraty na začiatok, aby sme sa trošku rozbehli, no a potom nás čakajú B, C, C a najťažšia ferata C, D. Podľa informácií tu písaných by to malo byť na 2,5 hodinky s tým, že vždycky keď feratu vyjdeme, nikdy feratov nezliezame po tej istej ceste, ale vždycky prejdeme takým chodníčkom prístupovým k ďalšej ferate a takto sa napojíme na všetkých 9 ferát. Nahodili sme sa do ferátového setu, sedáku, dali sme si príľbu, rukavice. Batoh máme zatiaľ so sebou, ale výhoda tejto feraty je, že si ho v kľudne môžete nechať aj pod feratou. Ako prvú feratu absolvujeme, ako som spomínala, Ačko. Je to hneď druhá ferata od informačnej tabule a od príchodu od spodu, tak poďme sa na to pozrieť. Na Ačkovej ferate zistíte, ako sú na tom vaše fyzické schopnosti v rámci ferát. Keď ste náhodou predtým ešte na feráte nikdy neboli, tak práve preto začíname týmto Ačkom. Čo sa týka cvakania, karabín vždy proti sebe. Ja používam techniku takú, že jednou rukou držím to lano, druhou leziem po skale aj a vystupujem nie len po týchto železách, ale aj po skale. Opäť prepnem. Čo je dôležité, aby človek liezol čo najviac nohami a neťahal sa za rukami, vtedy ušetrí dosť veľa energie. Čiže hľadáme stupy a pomaly vyliezame. Karabíny vždy predsvakávame tak, aby jedna karabína bola vždy zapnutá. Predsvaknem a môže mať zacvaknuté obe. Nikdy nepredsvakávam obe naraz. Súčasťou tejto feraty číslo 2, teda AB, je aj takýto
jednoduchý lanový mostík. Na ďalšej ferate sa bude nachádzať trošku vyšší a dlhší, takže tu si to môžete ideálne vyskúšať. Vždycky sa pozeráme na druhú stranu pred seba. Kto sa bojí výšky, tak sa pozerá dole čo najmenej. No a týmto lanovým mostom ferata A, B, tá najľahšia končí a postupuje sa ďalej feratou B, C, čiže treba počítať s tým, že už z tejto jednoduchšej feraty budeme postupovať na trošku zase o stupeň ťažšiu. Nachádza sa tu aj veľa takých prírodných vstupov. Teraz mám akorát jeden taký úsek pred sebou. Dôležité je teda ich aj využívať. Nebať sa ich používať hlavne preto, že keď vidíte iba tie železá, oni sú dosť ďaleko od seba. A je to práve preto, že že ferata je postavená tak, aby sa využívali aj práve tie prírodné vstupy. V hornej časti sa nachádza takýto lanový tiež mostík, kde sa viete predsvakať z jednotlivých ferát. Všetky ferátky končia tu hore na vrchole skály. Zase si zídeme nejaké 3 minútky dole a zase pôjdeme na ďalšiu. Feráty sú už aj otvorené, čiže fičí to tu v plnom prúde. No a ja by som mala pár otázok na ľudí, ktorých sme aj stretli. Ako sa voláš? Luboš. Čau Luboš. Ako sa ti páčia tieto feráty? Sú perfektné, lebo nie sú ďaleko od auta a sú krátke, není dlhý, nemusíme chodiť dlho dolu, takže úplne ideálne tak na také vyskúšanie si rôznych obťažností, super to je. A si prvýkrát na ferate, alebo? Nie, už som viackrát bol na ferate, asi 5. rok možno chodíme s chalanmi, takže teraz sme išli na Slovensko, minulý rok sme boli v Rakúskych Alpách. Tam je to také iné, skôr tie hory a tie feraty sú trošku iné. Tuto je skôr také zábavnejšie, že krátke feraty a veľa na jednom mieste. Ktoré feraty sa ti na Slovensku najviac páčia? Najviac? No tak z pohľadu toho cvičenia asi tieto, ale potom ešte tie kremnické sú také krásne, ako vzdušné. Sú tam veľké výhľady do krajiny, takže tie sú také pekné, tie kremnické vrchy a ich tam tiež veľa, tých ferát. Super, ďakujem, tak si to užite ešte. Pôjdeme sa pozrieť na ďalšiu feratu. Ako som spomínala, názov ferata 2 veže, čiže nie je tu len jedna väža, kde končí väčšina ferát, ale jedna feratka končí aj na druhej veži. Tam sa pôjdeme pozrieť práve teraz. Feraty sú poskladané tak, že síce je ich tu 9, ale niektoré sa spájajú alebo napájajú, takže my nepôjdeme 9 krát hore a dole, ale pôjdeme tak, že vyjde to na 3 až 4 razy, že to vždycky treba obísť, ale za tie 3-4 razy by sme to mali všetko obehnúť. Máme ďalšiu AB feratu, čiže opäť na začiatok úplne ideálne. Tiež jedna z ferát, ktoré treba vyskúšať predtým, ako pôjdete na tie C-čkové a CD-čkové. Takže vyšli sme na tú druhú väžu, dokonca tu nekončí len jedna ferata, ale dve, ešte sme si nevšimli z opačnej strany. Teraz sa zase presunieme na tú prvú väžičku, kde pôjdeme na C-čkovú feratu, čiže zase o ten stupeň vyššiu. Tak ideme stať spomínané C-čko, je to taká miestami naklonená feratka, treba sa poriadne držať rukami a miestami sa dá aj oddychnúť, ale všade sú stupy, kramle, takže nohami sa dá hliesť, keď človek vie, ako ich používať. Vtedy sa ručkami nevysili. Ideme to skúsiť až na vrchol bez prestávky. Keď nebudeme vládať, tak si dáme prestávku. No a ferata je, pozerám teraz vyššie, taká viac traverzová, ale stále naklonená. Takže ručky to aj cítia. Ale výhľady sú na nezaplatenie. V tejto hornej časti sa opäť spájajú dve feraty. Jedna C-čková, ktorou som šla ja,
ďalšia BCčková a vidíme opäť hore na dve veže, teda ten samotný vrchol. Všade sa nachádzajú aj tabuľky o informáciách, keby sa niečo náhodou stalo. Horská záchranná služba 18300. Toto číslo si treba vždy zapamätať. No a práve touto C-čkovou feratou sa dostanete za mňa na najikonickejšie miesto. Je tu takáto lavička, odkiaľ si môžete vychutnať nádherné výhľady. Samozrejme, pre tých, ktorí sa boja výšky, radšej sa nepozerať dolu, ale naozaj to tu stojí za to. Vidno až do konca Krížnu. Nachádza sa za mnou, tak šikmo na konci doliny. Takže naozaj veľmi pekné výhľady. No a čo sa týka mojej sily, dlane už celkom cítim, keďže tá feratová sezóna ešte len začína, takže určite si nezabudnite rukavice, lebo bez rukavic neviem predstaviť, či by som vôbec jednu feratu zvládla. Ešte nás čakajú, myslím, že ďalšie dve, z toho jedna tá najťažšia, takže troška si oddychneme a pôjdeme sa pozrieť aj na tie. Prešli sme si už takmer všetky obtiažnosti, ako posledná nás čaká CD, čo je tu aj najťažšia ferata. Trošku sme si aj oddychli. Čaká nás v tej záverečnej časti feraty tá najťažšia časť, ktorá bude previsnutá. Ja si beriem so sebou aj ocetku, keby som nevládala, tak si tam viem oddychnúť. Zatiaľ je feratka príjemná, ale hore nás čaká už celkom náročné miesto. Dúfam, že to zvládnem. Záver tejto najťažšej feraty vás zase čaká ďalšia lavička, z ktorej sú nádherné výhľady z opačnej strany dvoch veží. No a zároveň na začiatku videa som povedala, že ak sa nachádzate na Donovaloch a neviete, čo s časom, tak práve na kopci za mnou z opačnej strany sa už tie Donovaly nachádzajú cez Volen. Takže my sme už v závere. Zároveň by som znova zopakovala, že aj napriek tomu, že nemáte náhodou so sebou feratové sety a nachádzate sa v okolí, tak si vďaka Multisport karte môžete ich požičať. Takisto na našom MT Hiker kanáli nájdete aj rôzne iné miesta, kde môžete túto kartu využiť. No a my už sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte.